farby na vlasy do lato. Dnešný deň je takým svojím spôsobom aj revolučný, pretože by sme vám radi predstavili aj nové technologické sérum, ktoré vám zabezpečí, dokonca garantuje to, že farba vlasov medzi dvoma jednotlivými farbeniami zostane absolútne neporušená, absolútne nezmenená. Nové máte. My sme tak zákonci nevedeli zhodnúť, že kto je autorom konkrétne tej technológie. Iceberg na jesenzinu 2009-2010 sú práve nápadné, malé, žlté, nádherné, púzdrové šaty. U Armaniho, ako viete, sivá farba je stálica, čiže myslím si, že tieto šaty sú absolútne nadčasové. Neviem nablokovat dneska a jej to pasuje blúzku, na ktorej taktiež motýlov, zvlášť je to tu najväčšou vypýtavkou. Podaní spoločnosti Vela a podaní Kertesovej známej slovenskej šilko je organzová košela, čierne nohavice, k tomu nádherná spoločenská bundička. Dvoma slovami Gianfranco, jedna pamätná fotografia a jedno defilé.